tento olej přibližně vliká na to zrovna. Kanadisk play vidím, počkej. Dobre, teraz to ide, bežia tam sekundy. O, dobre. Nevidela to až tak ťažko. No chlapi, no. Posledná, je zlá si kriec program. Ja sa bojím. No ja. Ešte prvá, kto mi vysekalo. Kto mi vysekalo? Ty to nevidel? Nie, ty si stavla? Keď sme zaštipovali teda. Ja.